Čame? No, ideme. Ideme z čajovne za Chýmky. Už máme tam aj nových kamošov. A už sme tam vítaní hostia. Hej, už sme super. Hej, No počkej, ide ľuď. takto. Nebudeme trapní. No dobre, Tak, už si nie nás sme trapní. Tak si nás nevšímal. No, sme v meste len my dve, ale nám je fajn. Ale tma je, proste Valentín, máme bombonieru, všetko. Áno, my dve lásky. No. Ideme smerom do Bratislavy. Hej, tu na teraz máme odbočku. A to neviem, či dojdeme, bo... hej, dojdeme, pohodka. No počkej, tu je garáž, Aha, takže vidíte? neviem, budú vidieť. Všetci na nás kúkajú proste, lebo tu treba počínať. A mi robí bratranec. A kedy mi to predá, chápeš? Robí, aj sa nekúpte. No dobrá. No. Čo Si by sme natáčala. ešte povedali? Dala som si dajaké pivo, ja neviem čo to bolo to otrasné. Nie, fajné to bolo. Ale máme si mne povedať, že si dá pivo. On by si myslel, že to je pivo, ale ja už nepijem, je mesiac a pol. Boli ruka, dia, vystriedaj ma. No dobre, počkaj. No, to zober to. Len dám si mobil do vrecka. Aha. Počkaj, nezastavila som to? Nie. Nie, no idú Nie, cigánky oproti nám, zbijeme ich. Bojím sa. A Kalarimba. Oni mali tetky. Si videla naše balóniky. Počkaj, natáčam, hej. Dobre. Dobre, to čo za žiara? Daj, keď i ty idem. Okej, Ideme tam, počúvaj. dobre. Natáčam to? Hej, počkaj, ale nejaký špinavý foťačik je, musím ho vyčistiť.